No a ideme na to, na čo sme hlavne my, teda ligové týmy počas sezóny 2025 netrpezlivo čakali. Všetko má svoj začiatok, no a dnes v rámci ligovej sezóny všetko tu na Spišskej Belej aj končí. Ostáva nám teda posledná tajnička a to je vyhlásiť tých najlepších v rámci ligovej sezóny 2025. Takže začneme opäť od kategórie žien. Poprosím teda po jednom zástupcovi od 6. po 4. miesto a potom od 3. po 1. celé týmy. Takže na 6. mieste s počtom bodov 19 ženy z Spišských Hrušov. Na 5. mieste s počtom bodov 22 ženy z Spišska Nová Ves. No a tesne pod vstupnou víťazom, tesne za 31 bodov 4. miesto Liptovské Revolúce. Takže fotečka teda do albumov, no a my ideme na 3 najlepšie ženské týmy sezóny 2025. Na 3. mieste počtom bodov 38 ženy Litovská Teplá. Takže babi potvrdili, že naozaj patria k najlepšiemu, čo v lige máme, žiaľ na vyššie ako 3. miesto v sezóne 2025, aj vďaka teda nejakým zaváhaniam hlavne v úvode sezóny. Už babám nevyšlo, ale bojovali až do konca. No a 3. tým sezóny 2025 Litovská Teplá, takže babi sa aj zladili, dali si parádne roby v klubových farbách, takže takhle to má byť. Takže neostanú teda bez medále ani v tomto roku a 3. miesto za ligovú sezónu 25 pôjde v Ružombersku do Litovskej Teplej. Druhé miesto s počtom bodom 46, teda kometa sezóny ženy Hranovnica. Mladý perspektívny tým, fantastická sezóna v podaní týchto báb aj v regionálnej ligy Spiš, ale aj v pohárových súťažiach víťazstvo vo Sveržove na minuloročnom finále VHSL, tak naozaj baby idú, baby sa snažia, tie výsledky tam sú a tešíme sa na sezónu 2026, ak sa tento ženský kolektív podrží a dievčatá potrebujú, tak ešte budeme o Hranovnici v ženskej kategórii hasičského športu určite počuť. Takže vicemajster sezóny 2025 ženy Hranovnica. No a majstrovský titul pre sezónu 2025 s počtom bodom 56 pôjde kam? Odorín! Titul je v správnych rukách, že Odorín od prvého po posledné kolo ukazovali, že je toto najlepšie, čo v lige máme. Prekonanie ligového rekordu v sezóne 2025 podali týmto žien dobrý čas 15:79. Nádherné výkony druhé, prvé a tretie miesta v lige a najvyšší počet bodov 76 bodov a titul pre dievčatá Odorína. Takže fantastické oslavy a určite baví, tento večer je pre vás. Takže toto je najlepšia trojka sezóny 2025, ženy Liptovská Teplá, ženy Hranovnica a majster regionálnej ligy Spiš pre rok 2025, ženy Odorín.
Takže ďakujeme teda dámam, naozaj fantastická sezóna, tešíme sa už teraz na sezónu 2026, pretože naozaj ženskej kategórii to vyzerá po rokoch na fantastickú generáciu mladých bár, ktoré ešte určite pasične nepovedali posledné slovo. No a my poďme pomaly, ale isto do kráľovskej kategórie, poďme na kategóriu mužov, no a začneme od 13. miesta, taktiež poprosím teda vystúpiť po jednom súťažiacom a od 3. miesta celé týmy. Budem čítať teda ligové týmy, nakoľko liga bola otvorená, ale my berieme do úvahy len ligové týmy, ktoré boli prihlásené v rámci regionálnej ligy spíš od začiatku. Takže na 13. mieste muži Humcovce s počtom bodom 8. 12. miesto 24 bodov Granč Petrovce B. 13. miesto, počet bodov 34, Granč Petrovce A. 10. miesto, 48 bodov, Spisky Hrušov. 9. miesto a 49 bodov Biacovce B. 8. miesto, počet bodov 54, Spišská Stará Ves. 57 bodov a 7. miesto pôjde do Hranovnice. Takže muži Hranovnica 7. miesto v sezóne 2025. 6. miesto a 60 bodov muži Spišská Nová Ves. 78 bodov a 5. miesto Plavnica. 'No a tesne za vstupnou víťazom a 85 bodov domáci borci Spišská Belá. 4. miesto v rámci sezóny 2025 pre domácich borcov a organizátorov finálového kola mužov Spišská Belá. Takže ďakujeme, poďte nás tak svojím týmom a my ideme na šerešničku, na to najlepšie, čo v mužskej kategórii v sezóne 2025 v lige máme. No a ideme na miesto číslo 3. Na 3. mieste v ligovej sezóne počtom bodov 91 muži Litovská Teplá. Takže chalani, ktorí sú na stupni víťazov v rámci regionálnej ligy spíš zvyknutí sa byli do posledného kola ako Levy o titul vicemajstra. Žiaľ, dnes im to nevyšlo druhý pokus, ako spomínal, bol naozaj nakryl hoba, lebo troch chalani to nedali a vedeli, že jednoducho vicemajstrov toho nebude, ale je to stále bedné, to krásne 3. miesto, je to Stálica, regionálnej ligy spíš tým naozaj vynikajúcou formou. Ten začiatok ligy chalani nechytili a to ich stálo v podstate bodíky a 3. miesto v rámci ligovej sezóny 2025. Na druhom mieste skúsenosťami a dnešným vynikajúcim finálovým kolom počtom bodov 93 Piasovce. Muži Piasovce je teda vicemajster regionálnej hasičskej ligy spíš pre rok 2025, tak ako aj na
finále Bohuš, ktorý už mal zbehané stovky súťaží, triezvo povedal, ak máte 7-kolovú ligu a 2 kola pokazíte, na titul to nebude a naozaj tohto roku titul pôjde do správnych rúk. Muži Piatovce, vicemajster regionálnej ligy Spiš, takže borci 6. titul v rámci RHLS ešte v ročníku 2025 nepripíšu, 5-násobný majster teda pripája svojim úspechom ďalšiu vicemajstrovskú sezónu. No a tam už sa nám to kouži na černo, pretože chlapci sa už ladia a majstrovské oslavy za pár rokami ho vypuknú. Majstrom regionálnej ligy číslo 225 109 bodov Čierni Pantéri! Black Panthers! Východného Slovenska, ktorý je poskladaný z viacerých hlavov východného Slovenska, chlapci, ktorí sedia za THZ Komárov, THZ Žipov alebo THZ Becherov. Urobili fantastický projekt, kedy sa vyšli a povedali si, skúsime to. Chalani skúsili a urobili titul majstra ligy 2025, takže naozaj fantastická partia nadšencov, brazilský šport, fantasticky to chlapco vyšlo. Možno keď sa o tomto rozprávali niekde v krčme pri pive, že to skúsia, že to vyskladajú a vyskúšajú. Ani krajencom netušili, že sa to podarí. A dnes sú majstrami regionálnej hasičskej ligy Spiš za rok 2025, takže naozaj obrovská gratulácia, obrovský potles týmto pánom Černom a tým Čierni Pantéri a majster regionálnej hasičskej ligy Spiš 2025. Takže oslavy môžu začať, ako spomínal, je to tu najlepšie 3 mužské týmy sezóny Čierni Pantéri, Piatovce a Liptovská Teplá. Takže regionálna hasičská liga Spiš je tým pádom minulosťou ročník 2025 je teda za nami. Tu vidíte tých najlepších, ktorí teda v sezóne 2025 v lige sú, ktorých v lige máme a majstrovský titul teda do týmu Black Panthers. Takže ďakujem borcom. No a ostáva nám to, na čom sa vždycky tie týmy tešia, na čom sa tešila ja, predanie putovných pohárov pre sezónu 2025. Takže 2 najväčšie poháre, ktoré tam máme, sú už v rukách teda Bohuša a Štefana. No a pôjdeme teda od kategórie žien. Putovný pohár za víťazstvo v regionálnej hasičskej lige Spiš pre rok 2025 v kategórii žien pôjde do DHZ Odorín! Odorín a majster prehral roce 2025 na 1 rok dostávajú do držby putovný pohár regionálnej hasičskej ligy Spiš. Fantastické oslavy v podaní týchto dievčat a majster regionálnej ligy Spiš Odorín a putovný pohár. A poďme na kategóriu mužov. Putovný pohár pôjde do týmu Čierni Pantéri! Black Panthers! A víťaz regionálnej hasičskej ligy Spiš pre rok 2025. Naozaj obrovský potles pre najlepší ženský a mužský tým sezóny 2025. Naozaj pohár je v správnych rukách aj ženičky Odorín s rekordom ligy, aj teda muži Black Panthers, ktorí takisto bežali tohto roku pod hranicu 14 sekúnd. Toto sú, dámy a páni, majstri regionálnej hasičskej ligy Spiš v roku 2025.
Takže, dámy a páni, toto je od nás všetko, toto je všetko, čo sezóna 2025 v regionalistickej lige Spiš dokázala ponúknuť. Ja vám ďakujem za priazeň, ďakujem vám za to, že ste mi celé vydržali, ďakujem vám za to, že fandíte hasičskému športu. No a oslavy pokračujú, zabavte sa na afterparty Rádia Vlna a zabavte sa aj s majstrami regionalistickej ligy Spiš 2025, Ženy Odorín a tým Black Panthers. Takže, dámy a páni, ďakujeme za sezónu 2025 a vidíme sa v sezóne 2026.